Dobrý večer želám, milí televízni pozorovatelia. Rád vás opäť vidím v takomto hojnom počte pred televíznymi obrazovkami, kam vás vyhnal tento poniekud rozmarný spôsob léta. Duje letný severák, meluzina z Kuvíňa, v komínech, tu i tam se přehání krajinou smršť, dážď a plúšť. Televízna obrazovka však nesklame. Vždy sa na nej objaví niečo šikovného. Dovolte mi teda, aby som sa aj ja pokúsil spríjemniť vaše letné chvíľky televíznej pohodky vybranými správičkami, ktoré vám budú k zábave, k úžitku. Niečo zo zahraničia. Medové ladvede majú vážny problém. Ich teritorium sa im stráca doslova pod labami. Napriek tomu, že Európa začína etapu studenej vlny, morské ľadovce sa roztápajú oveľa rýchlejšie, ako sa predpokladalo. Guvernér Aljašky preto plánuje zúfalým chlpáčom stavať houseboaty. Kto však zachráni nás, ak po ekonomickej kríze udrie v našich končinách aj kríza ekologická, to je otázka. Snáď už len tí naši milí ufonci, ktorí to nedávno za bieleho dňa celkom neseriózne poletovali pred zrakom úžasných turistov nad centrom Londýna. Domáci sú už na tento jav zvyknutí, pomaly im nestojí za to zdvihnúť oči od rozčítaných novín. V tom bude ale pravdepodobne dôvod, prečo sa zmienka o ufonskej leteckej show nad Londýnom v správach neobjavila. Bill Gates plachuje milióny. Údajne až 42 miliónov dolárov investoval na vývoj toalety, ktorá nepotrebuje ani prúd, ani vodu. Ide o historický pokus preprogramovať funkcie črevného traktu. Prvé pokusy sa vraj robia na akvárijných rybičkách. Gréci sú vraj za vodou, leto majú pokryté. Merkelová a spoločnosť im totiž venovali 109 miliárd eur, ktoré boli pripravené pre nás. Nevadí, my to rozchodíme, veď bežný dôchodok na našich holiach a stráňach sa pohybuje od 3,5 až do 4,5 tisíc eur. Číňanka Kung Pao Chau Mau si podľa vzoru kultového thrilleru Príšera z hlbín ušila vo svojej krajčírskej dielni slušivý plavecký kostým, ktorým si zabezpečila, že sa na pláži, ktorá inak býva priam zamorená jej spoluobčanmi, ocitla úplne sama. Účel svätí prostriedky. Hororovú kombinézu na vypudenie vydesených spolurekreantov nájdete v čínskom obchode na Blšáku vo Vajnoroch. Niečo z domova? Príťažlivá Katarína Hasprova sa po 15 rokoch objavila vo filme V Evinom rúchu. Vychádzajú z pohybu kozmických telies, ako aj fáz zatmenia mesiaca. Môžeme podľa doktora Záviša Bochnička z Akadémie ezoterických vied očakávať tento ojedinelý úkaz opäť v roku 2026. Pokiaľ samozrejme dožijeme. Populárny seriál s názvom Zúfale manželky trhá rekordy sledovanosti vo svete. Zúfale manželky na Slovensku zatienili zúfale herečky, ktorým naše podvýživené dabingové štúdia prichystali výrazné zníženie sadzby za tzv. Slučku v dabingu. Niečo zo športu. Obranca a kapitán Bostonu Zdeno Chára priniesol na Slovensko legendárny Stanley Cup. Nedopatrením sa mu v ňom však pripiekol granádír, ktorý má Zdenulo tak rád. Čo si na nás tento raz prichystalo vrtkavé počasie, to sa dozviete teraz. Vítajte pri počasí. Počasie u nás ovplyvňuje táto tlaková níž od juhu Škandinávie a so svojím studeným frontom zasahuje až k nám. S ňou sú spojené zrážky, s ktorými počíta aj meteomodel. Čo sa teplo vzduchu týka, november ako z veľkej knihy. V noci bude prevažne oblačno a zamračené s dažďom, teploty poklesnú na 16 až 10 stupňov. Dážď, búrky s lejakmi nám budú znepríjemňovať takmer celú nedeľu, takže vyťahnite si plavky, deky a prší plášte. Keď má Olga Heleninová meniny, zatopí pol dediny. A týmto našej kolegyni z počasia želáme všetko najlepšie. Halina Pavlovská te pozdravuje a odkazuje ti, že dnes si môžeš Vaňu napustiť do plna. A na západe nič nového, ako by povedal Erik Mária Remark, predstaviteľ stratenej generácie, ktorej som aj ja čerstvým členom. Bude pršať. Teploty vystúpia na 16 až 20 stupňov. Na strednom Slovensku budú zrážky hlavne vo forme prehánok, ale aj búrôček, teploty okolo 18 a 21 stupňov. Relatívne najteplejšie bude na východe, ale ani to nebude nič platné, pretože bude prevládať nevľúdne počasie, a to hlavne prehánky a búrky, teploty od 17 až do 22 stupňov. Na horách bude ideálne počasie pre českých turistov, takže Láďa Jirka na Tatrov se bude blízkát. Víkend raději odbavte minigolfem ve Smokovci. Teplota v 1500 metrech bude okolo 11 stupňů. Biopredpoveď zajtra zostáva na čísle 3, čo znamená
že šnicla s vlašákom a s tvrdým rožkom určeným na prezleto do laťka. No, Bruchala ma informoval, že sa bude oteplovať, a to už od pondelka, tak sa poďme na to pozrieť, pričom ku koncu týždňa môžeme očakávať aj nejakú tú tropickú teplotku. Okrem toho treba počítať hlavne s ojedinelými prehánkami, prípadne búrkami, a to hlavne v popoludňajších hodinách. Na horách samozrejme bude pršať, do štvrtku vystúpia teploty na tých 25 až 29 stupňov. Toľko aktuálna predpoveď. Želám pokojný večer s televíziou Markíza. Volám sa Juraj Mokrý a želám pekný zvyšok dňa.